Takže čaute ľudia, dneska si zase zahráme kompetitíva z Goldu do Diamondu a ja to nejdem rovno zdržiavať, rovno ideme na to. Fakt ďakujem za tú podporu, ktorú mi dávate, reálne za to včerajšie video, ktoré som natočil. Už to má 37 zhľadnutí, keď to točím práve teraz. A koľko, 3 lajky alebo koľko, fakt vám ďakujem. A videl som, že niektorí si to video pozerali, že úplne celé, že úplne. Ty kakos, ja som bol, že úplne že prekvapený. Cápek mi pod to video napísal, že som mal USA a tak som si dal Európu, ako mi ja napísal, takže dúfam, že to už nebude oné. Ma odpájať stade, ako ste videli mi vo včerajšej časti. Ale Cápek mi už teraz rovno strelil na bránu a ja ti fakt ďakujem za ten Cápek, za ten komentár, lebo ak to pôjde, tak ti normálne fakt, že ďakujem. Jasné, že to savene. A všetky som si vás pridal, čo ste mi napísali, ten nick. Aha. Dobre, gól! Všetky som si vás pridal. A je tam gól, 1-0, poďme. Ideme. Už ide rozohrávka. Cápek už ide pripravený. Tu som ho troška bumpol. Hop. Wow, ok. Poď nahraj mi to, Brášku. Brášku! Passing! Tak nič. Asi tu takto zoberiem boosta. Ja vôbec nemusím na ňo tlačiť teraz, lebo vyhrávam 1-0 zatiaľ. Akože, čo skúšal? Skúšal nebuchnúť. A poď vlastne si daj. Hej! Jasné! Ideš bumpovať, hej? Bumpovať ideš! Hej! Dobre! Keby si to preskočil. Dobre. To si zapamätám. Ja ťa nejdem šetriť. A teraz som to rozohral ako oný. Ale to nevadí, zoberiem mu stovkový boost. Aj tento mu zoberiem, aby nemal. Ak by išiel teda za mnou, čo už nešiel. Čož má jediné šťastie. Gól! Čo si dostal? Aký slabý je! Gól, more! No poď! No, je tam. Poďme. Aby ma buchol a potom si dal gól. Ty vole, to ma normálne nahnevalo riadne. A ideme. Poď. OK. Dal veľmi dobre preč toho, ja tu musím pochváliť, ale dúfam, že mu to nebude zbytočné, lebo som nedal gól, ale gól! 3-1! Ešte 3 minúty hracieho času, čo dostal? Je tam. Chcel som to dať na branu, ale fuck lucky boy, dobre, ja ti dám také, dobre. Ja, už si to livol, trapak. A čo mi to napísal, neviem. Takže, prvú hru sme vyhrali ako nič. A konečne fakt ti ďakujem, Cápek, lebo to asi funguje, že ma že mi neukazuje ten disconnect. Patrí ti veľká vďaka, bratríku. No, vidíte už, že mám 35 ping. A nemám 150 alebo 170, ako som mal. Veľmi dobré. Sa mi to ľúbi. Bratu, ja neviem, že čo skúšaš inač. On to netačil, áno. Poď. No nic. Ja to dám iba takto. Chcel som ísť Arial, ale neviem, som si vtedy rozmyslel, že či by mi to za to stálo dať na Arial. Aha. Vidíte, tu som chcel a neviem, už som sa... Biska Barca, hej. Dobre. Hej, dobre. Nie, proste nie. Ak ty si barcelonský fanúšik, tak to ja neberem. Takýchto ľudí. Vôbec. No? OK, bratro. Tak toto dáme, ale nie, však každý asi fandí klubu, ktoré chce, akože... Ja mám rád Barcelonu, ale nie som aj fanúšik, no.
A je to 2-0. A poď, brato, poď. Hajde sa. No tak tento... Tam som ešte čakal, že to je trafí. To zoberie ten boost, jasné. Táto tačil. Aha. Yes, je tam! 3-0. Ja je tam. Ale tu mi... Tam som... Prečo to tam tak tačil? To bola úplná chujovina od neho, ale mne to vlastne nevadí, lebo vyhrávame 3-0. A to není. To si savene. No to ja dám takto preč. No poď. Jaj. No poď, ja som ešte neurobil ani ten drift, to je... Aha, mne tam došiel boost v strede a je to gól. Áno, brvno, ďakujem. Moje brvno, ak ja dám teraz cápkový brvno, tak to... No dobre. Až to takto dám, vôbec. A ideme. Aha, a ideme. A ináč toto je už part 3. A dajte like a odber. Ja som akože rád, lebo včera som strihal prvé video na notebooku. Lebo ináč som to strihal na tablete. A ten notebook nie je ani môj, to brat mi požičal. Lebo bol dobrý. Tak som to strihal. Jasné! Chápeš? Dám takú vyskabarca! Hala Madrid! Jo, 4-1, hneď som ti to vrátil. A poď? Bratu. A na čo robí tú rozohrávku, keď ju nevie? Ja som ju tiež robil, ale tačil som ju tak možno zo párkrát. Dobre, je tam 5-1, hneď už to líbni, bratriku, si slabý. Ale tuto, takže som to tu skoro nedal. Tam som tlakol, že to jedám. 32 ping, ale ten mu ukazuje tú výstrahu, alebo čo to má. On si ho dal. Thank you, bratru. Lebo to som určite aj nedal. Ačka, ja sa chcem na to pozrieť. Hej, on si ho dal. Nemal buchnúť. Dobre, a ideme. A môžete mi dať vedieť, že ak ste videli part 4 alebo part 5, neviem teraz. Asi part 4 to bol, hej. A ja som... A že či sa vám páčil ten triple tap, ktorý som dal aj na začiatku videa. Nie, gól. A to mám peknú animáciu, to wow. Som nevedel, keď dal gól, no tak lebo som to nevidel, keď ma buchol. Nevadí, ešte 2 minúty a 10 sekúnd do konca, to už by som mal mať vyhrať. Tam som videl, že nejde. A je to gól. 7-2. Ten cápek to už musí libnúť. Reálne, to bola petarda odo mňa. Petarda. BAM! Petarda nemal šancu žiadnu. A je to gól. OK. Dobrý touch brožský. A to ti pomôže, lebo tu si ja zoberám boost. No poď, bratr. OK. Ja už vidím, že ten cápek ma bude chcieť bumpnúť. No, dobre, ja som si neprepol kameru. Aj bože, nevadí. Nevadí. Tak nič. Ale toto by som chcel vedieť, čo spravil ten cápek, jak sa otočil. To by som chcel vedieť, reálne. Jaký save. OK. A to sa čudujem, že prečo mi nedal epic save, hej. Tu som chcel ísť a air dribble, ale moc mi nevyšiel ešte, keď ma bumpne, tak to už si tam dá.
Ale 7-3 a mne to nevadí, vyhral mal 4 góly, aj keď má bumpol, ja už nebudem mať nervy, nádych, výdych a ideme ďalej, dobre, ale preskoč to, lebo si trápne sápek. A tam bumpneš a dáš si, aha, my sme mali taký istý ping s sápkom, ale to je asi jedno. To asi nezaujíma. Sápek stojí, áno, dúfam, že mu dalo lost connection, ako mne včera. Ja si to dám na istotu ten gól, ja nepotrebujem oné, akože, ja už vyhrávam a ten jeden gól ma ešte posunie dopredu, ja som si to chcel dať na istotu, ja som tam dať žiadnu petardu, ale iba gól, co tam chcel. A ten zápek čo, sa nebude hýbať teda, že? Hej. Tak to nič, ale dáme gól aspoň. Aj tam. Čož som rád. Ja som to tam chcel flipnúť, ale sa mi to dal na strchu. Tak nič teda. A ja idem skúsiť air dribble. Lebo to reálne, ak by som dal v reálnej hre, však to by bolo že mega game changer. Že sa zlako, že sa hýbe. Aha, tak nič teda. On to level. Čaute. Vyhral som. Dovidenia, dovidenia. Druhá hra a je to výhra! Gold 2, Division 2, to je veľmi dobré. Teraz ak vyhráme, tak máme stále Division 2, lebo teraz ma to už podľa mňa nepohne. Ale je to gol. Teda je to výhra. A ideme ďalej. Ten má 16 ping, ten má nejakú dobrú Wi-Fi, no 12 dokonca. No, dobre, zober si boost, teda. Ja zoberiem tento môj. Z mojej polovice, a už ide. No poď bráško. Tento bude chcieť niečo vykúzliť. To bolo tak jasné, že toto bude chcieť spraviť. A prečo toto každý robí, však to je úplne trápne. Úplne trápne. Úplne trápny si, ak to robíš. Fakt. Bumpovať bude, to je super. A to takto preskočím toho sápka. Nie. Jasné, tak bumpuj! Jasné! Jak ma tam chcel bumpnúť, jasné, má oné platinu. Ten oný. Neferis. To je riadne nefér, keď mal platinu sápek. No a tam ťa bump nemá. Chyť si to. No. More. Ani to neskúšaj, brášku. Tak gól teraz dostanem, lebo iba bumpuje. Dobre, to savenem tam. A neskúšaj. Je tam! 1-1! Gól! A pome. Môžem dať zase 3 hry z 3 výhru. Tak ako to bolo aj v dvojke. A tá dvojka tiež rastie, tá už má koľko? 63 zhľadnutí. Tam som ja fakt rád. Takže tak. A vy, ak chcete, tak ja môžem spraviť nejakú onu, že si zároveň s fanúšikmi 1v1 môžem spraviť turnaj. Akože o nič sa nebude hrať, hej. Iba tak for fun. Spravím turnaj, ak chcete, že s fanúšikmi, iba mi musíte poslať nick. A ja som tam chcel spraviť fake. A ideme. Toto. Poďte skúsiť nahuliť, to mi bolo jasné. Neskúšaj, kámo. Chcem skúšať moju taktiku, ako som ja dal tento gól teraz. Pred chvíľou. Dobre. A poď. Nie, ja som ho chcel bumpnúť tak ako aj on mňa. Škoda. Škoda to je. Už ide. Pozor na capka teraz. Tam som sa zlako, že to je tačne. Fuj. No, dobre. Tak nič. Tu zoberiem boost. Boost. Jasné, ale zase...
Skúšaj to, ja chcem vyhrať. Nie. Nie. To bolo jasné. Nie. Ja musím vyrovnať teraz. To bolo tak strašne jasné, že to dá do tej strany. Mamure sa volá. Ja som si myslel, že zostane v bráne. Tak vyzeralo najskôr z môjho pohľadu, tak som nedával to dvojité X-ko. More. Fakt dík, Capek, a daj si gól, fakt. Normálne hlúpy. A že mi zle znelo, ako je hlúpy. Nie. Jasné. Toto netačni, prosím. No to tačne! No tak asi som prehral, lebo proste už nemá šancu. Dobre, to dáme preč. Prosím, ja to chcem vyhrať, nebuď oný. Chuj. Pusti mi výhru, prosím. Áno. Gaj, 2-2! Poďme! Vyhrať! Ej! Poďme! Dobre, keby mám boost, tak to je lepšie. Ja mu to tam nechám. A poď Capek, ja mu zoberiem tento boost, aby nemal. Tam mi to bolo jasné. Fuj, sa zlakol. To už bude gól podľa mňa teraz. To ja savenem a ideme. Čau. Sorry bratčko, ale ja to chcem vyhrať proste. Poď. Nie. A teraz problém, nedáš, dostaneš. Určite. Čo som spravil? Prečo som bol vnútri tej bráne? Jasné. No a teraz už som prehral. Ojaj. Áno. Nie! Nie. Ja vravím nie. Nedáš gól, nedáš. Ja idem. Ja chcem. Ja ti chcem dať. Nie ty mne. Poď. Práško, nejako mi to nahraj, prosím, nech spravíš chybu. Savene to. Super. Ježišmaria. Ja reálne prehrám. Prehral som, super. Ďakujem za hru, Bráško. Dobre, fakt. Výborne. Tak nič teda. Toto by bolo pre toto video všetko. Ďakujem vám za pozeranie, ďakujem vám za podporu, ďakujem vám za všetko a majte sa. Čaute.